dnešnej dobe sme sa dostali ako keby na hranu civilizačnú a jednoducho ľudia strácajú ľudskosť. Ja mám to šťastie, že robím z ACET strašne zaujímavý projekt, ktorý sa volá Roma Spirit. Je to vlastne súbeh, alebo je to niekoľko cien, ktoré sa dávajú za zlepšenie spolužitia medzi Rómami. Sú to veci, ktoré sú veľmi zaujímavé a sú to veci, ktoré sú hlavne strašne ľudské. Ten ACET strašne pomáha tomu, aby sme sa my s Rómami pochopili, aby sme vedeli spolu žiť. Nakoniec nikto toto nevyrieši. Podľa mňa to nie je, že rómska otázka. Toto musí byť rómska odpoveď. Jednoducho sme predurčení na to, aby sme spolu žili, vzdeláme túto krajinu stovky rokov a ďalšie stovky rokov budeme. A tam to vlastne vidno, že tí ľudia, keď chcú, tak dokážu spolupracovať medzi sebou, tak ako ľudia, ktorí sú profesionáli a ktorí sú naozaj vážni umelci, sú z tých Rómov očarení. Prebieha tam naozaj taká tá spoločná elektrika, spoločné nejaké súznenie a zažil som tam krásne veci s umelcami rôznymi, s Danom Bartom, ktorý spieval s rómskym zborom. Ja si myslím, že to je vzájomné očarenie tými kultúrami a že čaká ten projekt veľká budúcnosť. Takže ak ste naozaj trošku aspoň tak, že ľudsky vybavení, ak cítite nejakú empatiu, ak máte pocit, že by bolo treba v tejto krajine niečo robiť a že by bolo treba naozaj aj s tým, čo z každej strany na nás vlastne udiera, z každej strany sa hovorí o rómskej kriminalite a o zločinoch a neviem o čom. A málo kde sa hovorí o tom, že vedia krásne spievať, že vedia krásne tancovať, že majú nejaké výšivky, že majú svoju kultúru, že majú jedla a toto všetko. Tak ak chcete, aby táto mandala tohto sveta bola trošku pozitívnejšia, tak skúste pomôcť aj vy.